Dobrý večer, priatelia. Ja by som vám rada povedala o láske, lebo ľudia pre lásku robia všelijaké hlúposti. Ja som sa napríklad vydala. Ja som si muža akože brala dobrovoľne, hej, že bol tam síce tak tesný rozstrel, že som rozmýšľala nad kúpou psa, alebo si vezme muža, hej. Nakoniec som sa rozhodla pre muža, ale dnes by som sa už možno rozhodla inak, lebo dnes viem, že pes dokáže byť verný. Mnohí mi vraveli, že tá svadba je najkrajší deň tvojho života. A naozaj to bol najkrajší deň môjho života, lebo som mala na sebe kurva drahé šaty, na ktoré som si musela požičať, aby som si ich mohla požičať. Hej? Chápeš? Na tej svadbe boli ľudia, ktorí tam so mnou jedli a pili ochotne do rana. Boli tam ľudia, ktorí mi dávali peniaze iba preto, že si beriem toho človeka, ktorý je vedľa mňa. Hej. Keď si spomeniem, tak sa fakt malo vyzbieralo na to, čo som si brala. Hej. Ten dlhodobý vzťah, to sú pocity, jak babiš po voľbách. Vieš, že ty si šťastný, ale máš také svetelko, že asi to bude na hovno ešte. Budeš musieť zamakať. A na začiatku ty nevieš, lebo tá láska, ona je slepejšia, jak Stevie Wonder, kamoško. Tam normálne ty dostaneš takú pasku cez oko a ty nevidíš nič, hej, jak vy dvaja. Pozri sa na nich. To sú krásni dvaja zalúbení ľudia. Tuto vpredu. Nie? A to je tá láska, že ona nevidí tvoje nedostatky a preto prijala tvoje pozvanie. Ale on si myslí, že ty nekakáš. Vieš? Prichádza tá realita tých dlhodobých vzťahov. He. Začnú ti aj nejaké veci vadiť na tom človekovi. Napríklad môj manžel, on taký problém, on dosť nahlas dýcha. Či to asi poznáte, ale ono to je dosť nepríjemné, mňa to dosť nervozňuje. Hlavne keď ideme spať, hej, lebo to nie je o tom, ty žena, ty si ľahneš, ale ty nespíš hneď. Ty nespíš, žena rozmýšľa, čo zajtra urobíš zaňho, vieš? A muž si ľahne, jemu 3 sekundy trvá, kým si dá vajca, tak aby ho netlačili. A koniec, hej? Tam nápraví zvončeky a odzvonilo. On spí, hej? A presne v tej chvíli u nás v spálni to začne. Tam začne takto... A ja nemôžem spať, hej? A to není, že chrapanie. Ja nemôžem ísť do lekárne a povedať, že dajte mi nejaké čipky do ryti, do nosa, hoci kde, len prosím. Niečo? Nie, ja som bola v lekárni. Bola som. Som povedala, prosím vás, môj manžel nahlas dýcha, máte na to niečo? Ona sa na mňa pozrela a hovorí mi, že čo by som vám dala, viete čo, no, manželskú poradňu alebo kianit. Ja si napríklad viem aj predstaviť život bez môjho manžela, ale tie predstavy sú také kurva krásne, že ja to nerobím. Fakt najhoršie na tých dlhodobých vzťahoch sú tie rána. Neviem, či to poznáte, že zobudíš sa a tam je on. Zase. A ty vidíš, že on má v tých očiach tie spomienky, jak sa budil na orál, vieš. Ty na vôňu rúži. Tam je tá jeho vyčitka, že mu nikdy neurobíš ten segedin, jak jeho manka, hej. Tam je tá moja vyčitka, lebo vidím tie oškrkatkované slipy, čo ma čakajú pri pračke, čo budem vyvárať na 90-ke, lebo nejaký debil vymyslel biele trenky. Čo to je? Čo to je? Franchise s vanišom, alebo... Fakt musím povedať, že ja by som išla do tej svadby druhýkrát, len by som zmenila 2 veci určite. Jedna je určite ten človek. A druhá vec, čo by som zmenila, je to, že my ženy sa často vydávame, pretože si myslíme, že ten človek sa zmení. On sa zmení. Ale nie tak, jak si ty myslíš. A preto by som si na svadobný tanec určite dala pesničku Requiem for a Dream. Ďakujem vám, práve ste skvelí.